Ahojte všetci. Toto je Boost Hokej a som to ja, Anton Peskarev, a dnes sa pozrieme na klasický úder zápestím a pozrieme sa na rozdiel medzi nimi a na to, kedy ho správne použiť. Preto začíname s tréningom hádzania. Ako rozcvičku by som odporúčil začať so správnymi technickými vecami a podľa toho začať s prípravným cvikom, ako je napríklad prihrávka. Usadíme sa a prenesieme svoju telesnú váhu. Naše puky sú umiestnené na päte. Prenesli sme telesnú hmotnosť a v tej chvíli to vezmeme a potlačíme palicu. Musím im povedať jednu vec. Máme asi 10 týchto pukov na rozcvičku. Z jednej nohy na druhú. Z jednej nohy na druhú. Z jednej nohy na druhú. Pripravili sme si zápestia na cvičenie streľby. Preniesli sme váhu tela. Preniesli sme váhu tela. Výborne, teraz môžeme prejsť ďalej. Teraz môžeme s vami prejsť k cvičeniu na streľbu. Robíme rovnaký pohyb, len musíme vziať našu, v mojom prípade pravú ruku. Ak máte ruku na slinu, vo vašom prípade máte ľavú ruku, musíme vziať a silno stlačiť palicu. Ukážem vám všetky detaily. Začiatok je teda taký, že roztiahneme nohy do široka. Naša telesná hmotnosť je na ľavej strane, pravú stranu v tejto polohe prenášame za seba. Vyvinuli na mňa tlak a odhodili ma, preto urobíme asi 5 krokov a urobíme to normálnym, pokojným tempom. Preto priniesli svoju vlastnú váhu, pozreli sa na bránku, zatlačili na hokejku a ukázali, kam hádzame. Urobme to znova pomaly. Teraz pridajme trochu viac sily, pokojne a pomaly. Znova to zopakujme, tentokrát pomaly a spokojom. Telesná hmotnosť. Pripravovali sme sa, vydržali sme, tlačili sme. Sme pripravení, presunuté. Pozreli sme sa, vyvíjali na mňa tlak. Prenesená telesná hmotnosť. Pozreli sme sa. Vyvíjali na mňa tlak. Sme pripravení. Vyvíjali na mňa tlak. Pozreli sme sa. Skutočne sme sa pozreli. Vyvíjali na mňa tlak. Prenesená telesná hmotnosť. Vyvíjať tlak. A teraz to skúsme, zostalo nám 6 podložiek. Urobme to pomerne technicky. Za každým som nás požiadal, aby sme si zodpovedajúcim spôsobom presunuli váhu tela, pozreli sa, kam hádzame a čo najsilnejšie zatlačili na hokejku. Priniesli telesnú hmotnosť, pozreli sa na hod. Priniesli telesnú hmotnosť, pozreli sa na hod. Skvelé. Zbierame si podložky. Chcel by som vám povedať jeden trik. Keď zbierame puky z bránky, môžeme napríklad v tom istom momente trénovať aj nadhadzovanie. Vidíme teda, že naše puky sú rozhádzané. Prídeme a každý puk vrátime nadhodením. Takto sme vrátili puky na pôvodné miesto, ale zároveň sme urobili asi 15 nadhodení. To je práve o tom, že treba využiť každú minútu nášho tréningu. Preto ak napríklad na tréningu robíš cvičenie a pred tebou sú dvaja spoluhráči a čakáš na svoju radu, jednoducho tam nestoj. Skús si zobrať puk a robiť základné cvičenia. Predstav si, koľkokrát počas tréningu len čakáš na svoju radu a ak toto čas využiješ efektívne, o koľko budeš lepší ako ostatní. To je podnet na zamyslenie. Teraz prechádzame k ďalšej fáze nášho cvičenia. Máme niekoľko krokov a teraz sa pokúsime bez prestávok robiť silné strely so zameraním na techniku, ale zároveň to urobíme rýchlo a silno, tak ako by to bolo v hre.
Výborne. Znova si pozbierame naše puky. Výborne. A teraz môžeme prejsť trochu k inému typu strely, ktorý sa odlišuje od toho, o ktorom sme hovorili doteraz. V tejto časti sa budeme venovať ďalšiemu typu strely, ktorý má svoje špecifické vlastnosti a využitie. Tu s vami zostávame, aby sme si podrobnejšie vysvetlili, ako tento typ strely funguje a v čom sa líši od ostatných, ktoré sme už spomínali. Teraz môžeme prejsť na iný typ hodu. Tu zostávame na jednej nohe, ale princíp bude rovnaký. Preto ty a ja berieme a hádzame zápestím. Dovoľte mi vysvetliť rozdiel medzi hodom a hodom zápestím. Toto je strela zápestím a toto bola klasická strela a toto už je strela zápestím. To sú dve odlišné veci. Teraz teda prechádzame k ďalšiemu cvičeniu, ako som už spomínal skôr. Zostaneme na jednej nohe a použijeme klasický hod. Ak mám hokejku v pravej ruke, zostávam na pravej nohe, prenášam váhu bez pohybu tela a musím zatlačiť na hokejku a ukázať puku, kam má letieť. Je veľmi dôležité presunúť našu váhu doľava, to nám pomôže pridať silu do hodu. Samozrejme berieme puk a pozrieme sa hádzať 5 pukov za techniku. Teraz skúsme trochu viac zosilniť tieto striekance, dobre? Poďme si pozbierať podložky. Skvelé. Teraz zrýchlime. Prirodzene toto cvičenie robíme rýchlejšie a preto za každým hádzame silnejšie a presnejšie. Pečlivie a pomalu si pripravoval puk. Je veľmi dôležité, aby si mal za sebou veľkú babičku. Skvelé. Chlapci, je veľmi dôležité precvičovať si hody, pretože tu je jednoduchý príklad. Tvoj brat chytí počas tréningu oveľa viac pukov ako ty
Predstavte si, že na tréningu máte približne 20 ľudí. Koľkokrát za tréning vystrelíš? Približne 20 až 30 krát, takže brankár chytí 30 pukov od každého hráča. Preto je veľmi dôležité hádzať, tvoj hod sa tak zdokonalí. Preto, chlapci, budeme s vami rozoberať ešte viac rôznych typov hodov. Dajte like, prihláste sa na odber, pošlite toto video svojim kamarátom a my ich s vami rozoberieme. Môžete posielať videá zo zápasov, z tréningov a my vám poradíme. Toto bolo Boost Hockey, toto bol Anton Peskoverev. Ďakujem všetkým, majte sa!